To baví viac a viac. Do rastenky Báhoň, pripravené na štartovacej čiare, odfotíme si aj vás. Počkajte si ešte na hlavného rozhodcu, až v tejto chvíli môžete štartovať. Ideme na to. Dorastenecký tím žien Báhoň vyštartoval. Jedna prúdarka, druhá prúdarka na rozdielovači. Vidíme problém, dúfam, že ťa počkajú. A veríme, že je to zapojené. Na oba zuby. Spojené vzadu by sme mali aj voda. Už je. Zapojené to všetko je. Napravo už svietime na tej ľavej strane. Vyzerá, že asi budeme mať zatvorený rozdielovač. Ale pokus máme. Platný. Pozerám, že všetko je v poriadku. 33:30 je čas, ktorý budeme zapisovať rýchlejšie. Bola pravá strana, pravý